Nájsť výťažku z trhov na Hurbanke už išiel do občianskeho združenia Spokojná labka. Teraz nastala chvíľa odozdať zvyšnú časť peňazí na neonatológiu v univerzitnej nemocnici v Martine. Je to veľká vďačnosť, prekvapenie a teda naozaj ťažko sme hľadali slova, keď sme sa toto dozvedeli z komunikácie s pani riaditeľkou, že deti sa rozhodli venovať teda prostriedky, ktoré mohli napríklad použiť pre seba na nejaké teda zveladenie alebo podporu alebo doplnenie nejakého materiálu, možno vybavenia školy, ktoré by im viac vyhovovalo alebo teda z ktorého oni sami by mali prospech, že sa rozhodli venovať ho malým deťom. Naozaj ako obrovská vďaka naša patrí nielen žiakom, patrí aj takisto ich rodičom, priateľom školy, učiteľom, pani riaditeľke, teda celému kolektívu pedagógov, ktorí naozaj vedú asi tie deti veľmi správnym smerom, že dokážu myslieť aj na tých najkrehkejších, ktorí tú pomoc najviac potrebujú, hoci teda asi to v súčasnej dobe žiaľ nie je úplne samozrejme. Bábätká dostali teda predovšetkým hlavne polohovacie pomôcky, ktoré im teda slúžia vytvárať určitý komfort a akoby imitujú alebo napodobňujú im ich teda prostredie, v ktorom boli v maternici, kde sú udržiavané v určitej polohe, kde sa ich neustále dotýka teda plodová voda. Takže tu sú zabalené v rukách, takom, teda, ktoré sú z mäkkého materiálu, aby sa teda detičky cítili príjemne. Ako sa cítite po tom, čo sa vaši žiaci rozhodli urobiť takýto dobrý skutok? Tak veľmi ma to teší, že máme takýchto dobrých žiakov ale ja aj viem, že sú dobrí a že sa nám podarila takáto úžasná vec. No cítim sa výborne, lebo sme prispeli na niečo, čo má význam a čo určite bude viesť aj našich žiakov k tomu, že budú z nich dobrí ľudia. Myslím si, že vás od prvého ročníka vedieme k tomu, od materskej školy, aby ste pomáhali, aby ste sa delili, že nie každý má všetko, nie každý má možnosť mať všetko a vidím, že sa nám to darí. Bolo to veľmi dojemné, ako niekedy som mal aj slzu na krajičku, musím povedať, že akože ma to dojalo. Tie malé bábätká, tie ručičky, nožičky, takže ako dojemné to bolo. Je niečo, čo by ste odkázala vašim žiakom? Odkázala by som, že nech zostanú takí super, akí sú. Aby boli predovšetkým zdravé, aby boli celý život šťastné, aby sa im v škole darilo, aby sa im splnili všetky ich priania, sny, aby žili šťastný život a vlastne aby dosiahli v budúcnosti to, o čom teraz iba snívajú a aby nezabudli, že stačí si správne želať, pretože všetky sny sa môžu splniť. Dúfame, že detičkám sa naše dary páčili a že deti pochopia, aký je to dobrý pocit pomáhať druhým.